Dnes sa nachádzame na Global Game Jam práve tu v Trnave a spolu sa pôjdeme popýtať ako aj študentov, ale aj profesionálov v praxi, ako sa taká hra tvorí, koľko to trvá a čo všetko to obnáša. Tak ideme na to! Tak čo všetko sa zorganizovaním takejto akcie? Najviac asi zvolanie teda tých ľudí, nájsť ľudí, ktorí sú herne zameraní, chcú tvoriť hry, zaujíma ich to, či už teda amatérov alebo skúsenejších tvorcov, a to je asi také kľúčové najviac. Časový limit je teda 48 hodín na vytvorenie hry. Tému momentálne dostali Čo domov znamená pre teba. Je to vlastne koncept celosvetového game jamu. A ako je to nejako ocenené alebo ohodnotené? Nehodnotia sa hry, nejde o to, že aby človek spravil teda najlepšiu hru, ide o to, aby vlastne sa celý svet ako keby spojil a pracoval na tých hrách, pretože veľa hier, ktoré vznikli aj na Game Jam, sú teraz veľmi úspešné. Napríklad, čo mi tak napadá, je Superhot. Je to vlastne hra na VR a tiež vznikla na Game Jam a teraz je veľmi úspešná. Tak koľko rokov sa už ty venuješ tvorbe hier? A to je asi druhý rok. Druhý rok som tu, áno. Hry tvorím prakticky od malička, ale tak vážnejšie, možno tak 2-3 roky. Hrám konkrétne tak aktívnejšie asi posledný rok a pol, by som povedal, ale je to také hobby už dlhšiu dobu a tým, že som študoval informatiku, tak hlavne k tomu programovaniu už inklinujem trošku dlhší čas. Čo vidíš zaujímavé na tvorbe hier? Na tvorbe hier hlavne to odovzdávanie posolstva hráčom, tým, že môžem vymyslieť príbeh, ktorým prerozprávam, ktorý oni si zahrajú, obohatia ho. A tým pádom tvoria aj popkultúru k tomu, taký fanmade a podobné veci. Na tvorbe hier vidím zaujímavé hlavne taký ten challenge, keď sa zídu traja ľudia, štyria ľudia, jeden má nejakú víziu, druhý proste vidí to možno z úplne inej strany, chce do toho pridať niečo svoje. A tá kolaborácia, kde naozaj tá 1+1 je niekedy viac než 2, keď tí ľudia sa spolu dajú dokopy a vymyslia niečo zaujímavé. Ako dlho asi trvá vytvorenie nejakej hry? Záleží ako zložitej hry. Na takom game jame musí vytvorenie hry trvať toľko, koľko trvá game jam. A koľko by ste povedali, že trvajú nejaké veľké hry vyrobiť? Ako napríklad GTAčko, Counter-Strike a tak? Niekoľko rokov, možno aj desiatky rokov. Povedala by som tak s veľkým tímom 4 roky alebo 3. A s malým tímom to je žmaria aj 10. Keď som napríklad čítala, že Odyssey, Assassin's Creed Odyssey sa tvorila 3 roky s obrovským tímom, čo má Ubisoft, takže to bude dosť dlhé. Tak myslíte, že stíhate vašu hru dokončiť do 48 hodín? Absolútne nie. Absolútne nie. Už teraz sme absolútne zúfali. Kolegovia ohryzajú monitory. Ja momentálne už druhú myš som musel odniesť, pretože proste som to nedal. Takže veríme, že dosiahneme určite splnenie toho, že budeme mať všetci depresiu, budeme nespokojní, budeme nevyspatí, ale hra nebude. Ale nestiahneme to, pohode. Spoločne sme sa pozreli, ako sa tvoria hry na Trnavskom Game Jame. A dúfam, že sa vám teda naše video páčilo. Ak áno, nechajte nám páčik, dajte subscribe a vidíme sa na budúce.